Dobré ráno, chcem vám povedať, že je necelých 6 hodín a vstávali sme 4:30 kvôli tomu, aby sme mohli ísť natáčať dneska také video. Pre nás je to taká polnoc toto, ale treba sa premôcť. Ja som chcela slnko ako pri západe, ale keďže tam bude veľa ľudí, tak som sa rozhodla, že pôjdeme natáčať pri východe a ideme do kuchyne. Teraz máme trošku technické komplikácie, keďže už tretíkrát som bola u Niny a vždycky som sa stratila, tak teraz sa nestala výnimka a zajkala som sa opäť. Máme meškanie cca hodinu, ale to nevadí, to je marketing, tak 1-2 hodiny plus minus, tak keby sa nič nedialo. Koľko je hodín? Už je 7:30. A kedy sme tu chceli byť? No asi tak o 6:45. Ešte raz, idete doprava, Áno. potom stále rovno na hlavnú cestu dostanete, pôjdete doľava. Stávkovo točíte doľava a stále hore vetra. Dobre. Pomaly, no. No ideme, ďakujeme. To ja to ti natočím. Počkaj, už odchádza, ja som chcela dať šunku. Máš šunku v kabelke? Nie, mám šunku v žemli. A to je kabelka. Nejedla 100 rokov. Ja sem vyťahnem celú tú šunku, ja chcem byť vegetarián a mama mi sem dáva šunky. Nechaj jej to tu. Ty papáš teraz tú šunku iba? Ty si vegetarián roka. Ale ešte som nezačala. Jaj? Ešte môžeš. Vieš, čo ma napadlo ešte? Že by si išla, že ja by som bola takto zozadu. Ty by si takto išla, keby si už bola niekde, tak by som sa otočila. A ty by si proste ešte takto túto prešla a ja by som sa opäť takto otočila. Jani, ako sa ti dnes natáča? Dnes je to brutálne a na to, že Nina prvýkrát skúša kameru, tak myslím si, že Budú krásne. je celé super. Čo máš na sebe? Mám Gucci. Ne, No. toto je úplný vintage. To mi dala krstná, možno to má aj 40 rokov, neviem. A toto mám nové šaty, milujem semiš a k tomu som zvolila aj tieto semišové topánky na štýl Alaja. Na štýl čo? Alaja. Prvýkrát počujem. To je značka, designer. Tak ja kúpim na HM-ku, vieš. Tak aj ja, Baťovi som ich kúpila. Však to je náš štýl, to neznamená, že to kúpila od neho. Sorry, toto sa mi zaondilo. Nevadí. Ešte raz. Ideš. Jej. Ktorého mám dať? To úplne prvé. Počkaj, ukážem ti tento krásny záber. Ja chcem vidieť. Wow. Jo, Čo tam, keď dávala, toto je úplný tam klip. som chcela mať aj nohy, prečo tam nemám nohy? Ale máš tam nohy. Nemám. Aha, super. No počkaj, idem aj ja. Brutalita. Je hodiny ani? Je 9:30 a tento deň sa mi už zdá, keby boli 2 dni. Ešte super, takto skoro stávať. To ti neverím, že si to povedal. Začnem stávať 4:30 bežne. Miluš, ty jak sa cítiš? Nie, navracanie z toho. Z čoho? Ja stávam väčšinou tak o 9:00 a... Zuzi, a ty? Ja vstávam tak 6:40 každý deň. Ale nepreháňaj. Vážne. Fakt, iba cez No a teraz? Dnes Jak ti je? v V pohode. Sa teším. Večer ešte party, takže bude dlouhý deň. No my sme mali so Zuzkou narodeniny teraz, 4 dní po Všetko sebe. najlepšie. Ďakujeme. A dneska možno pôjdeme von, teda Zuzka určite, ja uvidím. Neviem, či som v obraze. A Počkaj, ja to to bude chytím. dlouhý deň. To je dlouhý deň, jo. Budeš priblížená pekne. Mikuláš. Christmas tree, Christmas tree. A čo poviete? Nemám slov. Už ma odviezli domov, už sa ideme rozlúčiť. A som zvedavá na to video, jak zostrihate. Aj my. Drž nám palce. Tu už to Tá prešlo. bola pizza, Tam Jani. bola tá babka. No, Sa prejdem trošku, neviem. kúsok. Však chceš skudnúť. Ale idem na bagetu. Tak sa majte, babi, pekne. Ahoj, ďakujeme. Krásny deň ešte. Aj vám. Čaute.